Naspäť tam, kde to začalo. Veď sa už aj rozcvičuje, ten má ešte stále nádej, že sa jedna súťaž bude konať v Taliansku. A Eliška už jede bomby. Stala sa jedna vec, jedna zmena, prišiel som sem a zrkadlo rozbité je spadnuté. Tak som aj to druhé zatiaľ dal dole, musím to spraviť. Je to teraz také prázdne, musíme to doplniť. Ostáva 8 dní, už do skecania idem makať. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regress. I've become a little stronger now. A little stronger now. Strašne sa mi páči, že tu neriešime vôbec hmotnosť. A že sa proste cvičí so železom, tým pádom človek nerieši tú váhu a sústredí sa na tie svaly. Už v podstate na začiatku toho bench pressu som tlačil. A ja neviem, na každej strane dva kotúče, celkom tučné, ťažké. V podstate mi jedno, či tam bolo 60, 70, 50, 80. Proste vnímal som tie svaly, takže po tejto stránke sa mi to páči, že človek proste drtí, nerieši tú hmotnosť, na ktorú je zvyknutý, sústredí sa na tie svaly. Takže častý problém väčšiny ľudí je, že sa ženie za váhami a necvičia tie svaly. Takže nie je nad staré železo. To je dobrý zvuk, ako v kostole. Ako sa maká dnes? Pracujeme vytiežne. Dobre, lepšie než v engine. Áno, určite. Aj keď to tak nevypadá, ale áno. Ale to už lebo mám málo sachru a dochádzam energie. A nikto ťa tady nezdržuje, môžeš sa sústrediť. Áno, to skvelé. Máš tady svoju zónu. Svoba, you versus you. Áno, áno. Ako tie motivačné videá. Celé to je len ty versus ty. Tak poď. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself.
Takže máme finish. Nebudem vám klamať, už sme celkom zničení. Dnes máme obaja s Eliškou low carb. Máme pár sacharidov, takže už sme celkom zničení. Ty ako sa cítiš? Zničeno, ale super. Takže dobre, tréning bol dobrý, čo som čakal, pretože bola to zase zmena. A ako som už spomínal, človek nerieši tu tie váhy, je to iné prostredie. Chcete, sústredite sa na tie svaly, zároveň sa blížite do cieľa, takže tréning bol super. Drtili sme s vlastnou váhou, činky tu mám aj, takže všetko nejako sme kombinovali. Neviem, či tie veci, ktoré vám budem teraz rozprávať, či budú dávať zmysel, lebo hovorím, už som unavený, vyčerpaný a už sa teším na večeru. Takže tak, každopádne zostáva 8 dní, ideme ďalej. Peca tiež ešte má nádej dokonca, že bude mať súťaž v Taliansku za 2 týždne, takže drtí tu s nami. A nechcem byť pesimista alebo tak, ale ako šanca je, ale neviem, nevidím to moc rúžovo tento rok. Každopádne už to robíme pre seba, ideme si splniť cieľ, dotiahnuť do finále a plánujeme s Eliškou aj celkom zaujímavý záver. Bude to na jednom zaujímavom mieste, zaujímavé predstavenie. Takže určite sledujte ďalej, máte sa na čo tešiť. Zostáva 8 dní a ideme do cieľa, aj keď nám ho vláda zobrala, spravili sme si vlastný. Ak sa vám video páčilo, dajte určite palec hore, budem rád za každú podporu, komentár, kľudne mi napíšte na Instagrame alebo Eliške, ak vás niečo zaujíma. Čo skoro ďalšie video? Najbližšie nás čakajú nohy, potom vrch, no bude to zaujímavé, ešte nás čaká toho veľa. Dúpeme na plyn, blížime sa do finále. Dáme. Za 2 týždne možno. Jaké možno? Idem určite. Dáme si. Ale ešte neprišiel ten správny čas. Dojde. Jedného dňa. Ja sa o ten snívam. Keď si to ja už dovolím v realite, tak si to dovolím bez snu. Tak. Potom si tu užiš dvakrát toľko.